Vážené dámy, vážení páni, milí hostia, priatelia, dovolte nám, aby sme vás srdečne privítali na dnešnom krste, na ktorom uvedieme do života ďalšiu novú knižku z vydavateľstva Antre pod názvom Každá žena by chcela byť mačkou. Kniha je opäť z pera spisovateľky Jany Krajčovičovej a pokračuješ. A možno práve preto, že žijeme v takej uponáhľanej dobe, majú ľudia málo času čítať. Zdá sa, že fenoménom dnešnej doby sa stali práve citáty. A práve táto knižka je plná krátkych mačacích múdrostí na malej ploche a verím, že dokáže zlepšiť náladu. Zároveň sa v nej nachádza plno krásnych fotografií mačiek. Teda je to také pohľadenie pre oka i duše. Fotografie sú od rôznych autorov a okrem dvoch dám, ktoré vám neskôr predstavíme a ktoré majú najväčšie zastúpenie v tejto knižke, majú svoje zábery v tejto knihe napríklad Janka Okániková, Janka Kukučková, Nelka Cvengrošová, ďalej Martina Cereová a dokonca Božka Kubovičová, ktorej stratenú mačičku Stelku, ktorú vyhodil von z chodby do zimy, nepríjemný sused pozná snať celé Slovensko. Chceli by sme vám predstaviť teraz dve fotografky, ktoré tu dnes majú aj samostatnú výstavu. Už ste si to určite aj pozreli. A to Maťu Zelinkovú a Jelu Školkovú. Poďme si ich teda trochu vyspovedať. Ja poprosím Maťu, aby prišla k tomuto mikrofónu. Jej fotografie ľahko spoznáte podľa toho, že sú to mačacie portréty. Myslím, že má na nich veľký talent. Spýtam sa ťa, Marti, čo najradšej fotíš? Naozaj najradšej tie portréty? A tak v podstate hoci, čo sa týka mačiek, ale portréty, to je taká moja srdcovka. Kedy si prvý raz uvedomila, že fotografovanie ťa baví? Možno pol roka dozadu. A bola som pri tom? Bola. A fotíš radšej v interiéri alebo exteriéri? Radšej interiér, ale chcem sa zamerať na všetky oblasti vlastne, kde sú všetky, čo sa týka mačiek. Máš nejaké plány do budúcna? Niečo som začula na Facebooku? Navštevujem teraz Stredoeurópsky dom fotografie a som zapísaná na iné ďalšie kurzy. Takže dúfam, že sa vidíme niekedy na väčšej výstave. Super, ďakujem. Ďakujem. No a teraz poprosíme ďalšiu dámu. Poprosím Jelku a taktiež zo pár otázok mám na ňu. Dobre. Jelka, vy ste rodinka fotografov a viem, že aj váš manžel je fotograf. Ako dlho sa venujete tejto činnosti? To je veľmi ťažká otázka, lebo v podstate odkedy fotím manžel, odkedy počúvam o fotení, takže ono to už bude hodne dlho, ale čo fotím tak, že úplne sama, tak to je možno také 3 roky asi. A odkiaľ čerpáte námety na objekty vášho fotografovania? Najväčšie námety sú moje dve mačičky, Leuška a Mia, ktoré môžete vidieť teda aj v tej knižke a mám ich aj tuto na výstave. Takže to sú také dva námety moje. A ako vyzerá taký váš deň? Napríklad existuje nejaký taký deň, keď si povieš, že práve dnes budem fotiť celý deň a tak to bude? A bude. Väčšinou sa dohadujem s mojou kamoškou a zároveň aj kolegyňou, Maťkou. Vymýšľame plány, ako spravíme aranžmán, ako nafotíme, ona má totiž 6 mačičiek. Takže keď ideš napríklad aj von a tam fotíš spontánne, alebo napríklad si robíš nejaký, vopred máš známy objekt fotografovania a vlastne to prostredie si dotváraš sama? Ja som taký univerzál, aj. Že ja sa vyberám s foťakom aj von a proste keď vidím väčšinou vonku psíkov, tak fotím, hej, a keď zase v interiéri, tak si to vždy nejako prichystám, tie mačičky. Dobre, ďakujem za rozhovor. A ja ďakujem. Pekný deň.
Rada by som vám teraz predstavila osobu, ktorá je dušou mačacieho spektra. Miluje mačky, knihy a informácie. So železnou pravidelnosťou vám deň čo deň pridáva na facebookovú stránku príspevky, najkrajšie citáty o mačkách a vedeli ste, že píše články, režíruje videá. Tvorí nielen kvalitný obsah, ale dáva príspevkom aj veľmi peknú grafickú formu. Jej umelecký talent môžete vidieť aj tuto v tomto vestibule. Všetky tie mačky, kresby, to všetko nakreslila alebo vymyslela, vytvorila ona. Je proste taký umelecký multitalent. Každý jej príspevok je vlastne vlastnoručne vyrobený originál, ktorým chceme pozdvihnúť hodnotu a význam mačacích stvorení v očiach nás ľudí. Predstavujem vám Janu Krajčovičovú, ktorá sa už niekoľko rokov venuje písaniu kníh výlučne o mačkách, inak je to jediná slovenská autorka, ktorá píše o mačkách. Toto je v poradí už jej 6. kniha v priebehu 4 rokov. Jani, málo kto o tebe vie, že okrem písania kníh si celú tú grafickú prípravu alebo celú grafiku knihy pripravuješ sama. Čo ťa viac baví, grafika alebo písanie? Ťažké otázky, no v každom prípade ma písanie baví veľmi a keď to už tak je v takej druhej polovičke, tak už mi tak začína naskakovať, že a toto by sa tam hodilo a toto by tam ešte bolo pekné. Potom sa to už presúva do tej grafickej roviny vlastne. No a to je strašne napínavé, pretože ona vlastne končí tým, že keď už tá kniha ide do tlače, tak ja už som úplne na nervy z toho, že ježiš, aby to všetko dopadlo, aby tie farby vyšli ako majú ísť, aby tie všetky odstavce tam boli a tá kniha vyšla úplne pekne podľa mojich predstav. A ako vznikol nápad knižky citátov? No práve, že nápad nevznikol, tá kniha vlastne vznikla úplne náhodou. Pretože ja som si takto pred rokom vymyslela, že začnem na Facebook dávať tie citáty. No a ako som sa začala venovať tým citátom, tak som zistila, že aj mne do hlavy naskakujú ďalšie citáty. A tak som rozmýšľala, že ale čo s týmito citátmi, že to predsa nemôžem dať na ten Facebook, lebo tam boli také mená ako Ernest Hemingway, Mark Twain, a hovorím, teraz som povedal, že Jana Krajčovičová, že to sa vôbec nehodí. No tak keď sa mi už tak nakopilo viac tých citátov, tak som si hovorila, že to by bola možno aj taká celkom pekná knižka, ale že k tomu by som potrebovala fotografie. No a tie fotografie som nemala, pretože mám iba 3 mačky a nemohla som svoje 3 mačky nafotiť do celej knihy. No a pomohla mi taká ďalšia, taká šťastná náhoda, keďže chodíme s našimi knihami na výstavy mačiek a tam chodí strašne veľa úžasných ľudí, ktorí majú radi mačičky a viete, ako to je, že keď sa stretnú mačkári, tak hneď vyťahnú mobil a začnú si ukázať, že ja mám takúto mačku, takúto. No a tak zrazu som mala od nich strašne veľa fotografií, až som zistila, že vedia, tých citátov mám vlastne nakoniec málo. No a potom som si hovorila, že ježiš, taká pekná fotka táto, aj táto. A tak som sa žiadnej nechcela vzdať, takže som vlastne pripísala ešte 16 citátov. No a potom sa tá knižka už vlastne dostala do tejto podoby a touto cestou chcem všetkým poďakovať, ktorí mi dali svoje ratolesti do tejto knižky a chcem poďakovať aj tomuto úžasnému tímu, môjmu mačaciemu, Alenke Páľovej, ktorá robí typografiu v mojich knihách, Mirke Iringovej, ktorá robí úpravu textov, takže týmto jedno moje veľké ďakujem všetkým. Dámy a páni, dovolte mi, aby som teraz privítala medzi nami krstnú mamu tejto knižky, známu moderátorku, aktivistku v oblasti práv zvierat a spoluzakladateľku nadácie Niky a Štefy Janku Hospodárovú. Ďakujem veľmi pekné popoludne. Jani, tak ešte predtým, ako prídeme k samotnému krstu, dolu, ak som ti položila zo pár otázok. Ty si známa vlastne fanúšička alebo taká milovnička zvierat. A koľko ich máš vlastne teraz doma?
No, môžem to povedať? Nezneužije sa to proti mne? Lebo dosť ich mám teda, aby som to zrátala, lebo sama ani neviem to presné číslo, tak mám papagája, mám koníka, ktorého nemám doma, to už je taký pán senior, potom mám Štefinku, to je psík, a mám 3 mačičky, čiže koľko to je? Áno, takže dosť, akurát, ja si hovorím. A musím sa veľmi úprimne priznať, Štefinka tu teraz nie je, pretože ma niekde čaká, že mačičky, ani psíkovia, nepočúvajte teraz, mačičky milujem najviac. No tak... Štefinka je už taká známa mediálna hviezda, ale tie ostatné zvieratka, povieš nám, ako sa volajú? Áno, papagaj sa volá Cariño, čo je po španielsky miláčik. Koník sa volá Dior, on sa dokonca volá Christian Dior, ale to nebol nejaký môj vrtoch. Tomu dali jeho prví majitelia a chovatelia, ešte kedysi v 85., kedy sa narodil, teraz má 29 rokov a ešte si veľmi pekne žije. A potom mám teda tie 3 mačičky, jedna sa volá Saharka, tá je z ulice z Michaloviec, je veľmi krásna a preto dostala meno Saharka, lebo má takú béžovú srsť, ako púšť Sahara. Potom mám Shangrilu, o ktorej som si myslela, tá je zo Slobody zvierat, o ktorej som si od začiatku myslela, že je to tá Shangri-La, ale nakoniec vysvetlo, že je to kocúr, keď som videla, ako sa dvorí Saharke. No a potom mám malú Georginu, ktorá dostala meno po mojom kocúrovi Georgeovi, ktorý bol mojou prvou veľkou mačacou láskou a bola to veľká osobnosť. No a táto Georgina vyzerá síce ako on, ale je to... ako to povedať, malý blázon. ale milý malý blázon. Takže vlastne zvieratka máš z ulice, máš aj nejaké z útulku, alebo tie ostatné sa ako cestou k tebe dostali? No, Saharku našla na ulici v Michalovciach moja mama, tak som jej povedala, že určite ju musí zachrániť a musí zachrániť aj jej 2 súrodencov a aj to urobila. A Shangrilku mám zo Slobody zvierat a Georginku mám z ulice, tá je odniekiaľ zo Žiliny, mala byť u mňa pôvodne dočasne, ale tak už je to vyše roka. A Diorka som si kúpila kedysi pred 13 rokmi. Toho nemôžeš mať doma. Nie, toho nemôžem mať. A Karinko sa niekomu stratil v Petržalke. Mimochodom je to Alexander Malý. Ak viete o niekom, kto stratil Alexandra Malého, ale bolo to už pred 4 rokmi, takže už ho nevrátim. Áno, ale keby ste... Ale môžete aspoň povedať, keď viete o niekom v Petržalke, že ho hľadá, že má sa dobre, všetko je v poriadku. Aj ho púšťam von, ale vtedy sú všetky mačičky samozrejme vymknuté, pretože by ho rady ulovili, ale všetko funguje. Ja keď si bola malá rodičia ti dovolili mať nejaké zvieratko, alebo si v podstate túto túžbu, alebo sa splnila až teda v dospelosti? Rodičia boli veľmi milí, pretože nám dovolili mať doma aspoň nejaké zvieratka, ale úprimne sa priznávam, že som nebola úplne najlepší príklad starostlivosti o tieto zvieratka. Mali sme doma andulky a korytnačky a potom som si vlastne svoj veľký sen splnila až v dospelosti. To je fakt. A kedy som vlastne prišla k prvým 2 mačičkám, k Leonkovi a ku Karlitkovi a tak ďalej. A už to šlo. Mala som asi 22 rokov, kedy som začala s mačičkami konkrétne. Tak to je také... Nie je to až taká dospelosť, ale... No, mala som 22 rokov a iné to už nebude, to môžem povedať. Že už život bez nich... Áno, a počet bude narastať. To zase nie. To zase nie, ale možno sa budú tak trošičku vymieňať, pretože bohužiaľ je to fakt, že asi tie zvieratka všetky prežijeme, čo je veľký pech. No. Ďakujem. Teraz by sme mohli pristúpiť k najdôležitejšiemu aktu tohto večera, ktorým je pokrstenie knihy Každá žena by chcela byť mačkou. Krstiť budeme niečím, čo bežne používajú ženy, ale používajú to aj mačky. Ak ste ešte neprišli na to, čo to je, tak je to mačací púder. Inak vo výnimočných prípadoch je ho možné použiť aj pre nás ľudí. Ja ho bežne používam, kradne mačkám. Poprosím teda krstnú mamu, aby pokrstila túto knižku a zaželala jej niečo dobré do života. Ja to veľmi rada urobím, ale musím ešte sa podeliť s vami o jednu moju skúsenosť práve s autorkou Jankou Krajčovičovou. A
Ja som mala tento rok trošku taký smutný. V máji mi umrela moja milovaná mačička, ktorú som mala 13 rokov a bola to láska na prvý pohľad až do poslednej chvíle. A Janka mi veľmi pomáhala, keď tá mačička umierala a veľmi mi tak dodávala silu a stále ma tak motivovala, aby som ju nedávala uspať, že sa možno ešte stane nejaký zázrak. My sme naozaj do poslednej chvíle verili, že sa nejaký zázrak stane, ale žiaľ sa nestal. A v každom prípade Janka bola taká zlatá, že mi dovolila, alebo respektíve sama navrhla, aby tá moja Miuška bola navždy už takto medzi nami v tejto knižke Toto je ona. A dala k nej veľmi krásny citát, ktorý sa k môjmu vzťahu k nej veľmi, veľmi hodí. Myslím si, že to vystihla úplne perfektne a ja vám ho prečítam. Mačka je ako prvá láska, nikdy sa na ňu nedá zabudnúť. Tak táto Miuška síce nebola mojou prvou láskou, ale asi najväčšou mačacou láskou vôbec v živote. Takže Janka, veľmi pekne ti ďakujem. No a celej tejto knihe, rovnako ako aj Janke a rovnako ako všetkým nádherným stvoreniam, ktorými mačky nepochybne sú, želám, nech sú šťastné v živote, nech majú obrovské šťastie na dobrých ľudí, nech im pomáhajú ľudia, aj tým mačičkám, ktoré sú na ulici a ktoré nemali také šťastie ako tie naše mačičky. A nech je knižka úspešná, nech sa páči, nech si nájde svojich adresátov a najmä Janke želám všetko najlepšie za to, aká je úžasná, akú fantastickú osvetu týmto krásnym tvorom robí. Všetko najlepšie. Takže veľmi pekne ďakujem krstnej mame Janke Hospodárovej za krst, za úžasné slova, za povzbudenie. A teraz by som privítala túto medzi nami ďalšiu milú osôbku, gitaristku a speváčku Soničku Horňákovú, ktorá nám zaspieva určite niečo pekné. Veľmi rada. A Janke gratulujem k takej nádhernej knižke, veľmi sa mi páči aj tá výstava a mačičky. Sice ja nemám doma mačku, ale mám priateľky, ktoré majú mačičky a keď k ním prídem, tak okamžite na majiteľky zabudnú a posadajú si mi na hlavu, na plecia, do lona, skrátka ma obklopia, čiže ako keby som ich mala. Tak, dáme si niečo mačacie. Minule som tu mala takú mačaciu pieseň, dnes to bude trošku iné. Dobre? Modrá je obloha, chladná a magická, vtiahne ma do stredu a viac už nepustí. Hlava sa zatočí, keď na ňu pozerám, jak hravo uniká po kúskoch celá. Si zakrývam to zlato na krídlach, vtáci mi prinesú, iba tak flirtujem s belasou oblohou, vedieť tak dopredu, čo na mňa čaká. Zbavím sa myšlienok, pochabých vnúknutí, vychutnám skutočnosť, ktorá vždy uniká. Ja
to zlato na krídlach vtáci mi prinesú. Iba tak flirtujem s veľasou oblohou, vedieť tak dopredu, čo na mňa čaká. Len modrá obloha, chladná a magická, vtiahne ma do stredu a vec už nepustí. A sa zatočí, keď na ňu pozerám, jak hravo uniká po kúskoch celá. Akú knižku ste si vybrali? Pre našu Tamarku. Mačička, omalovanka. Tamarka má síce len 4 roky, ale dojde do štádia, že si bude sama čítať. Čo poviete na túto akciu? Úžasná, krásna. Veľmi sa nám páčilo. Neľutujeme, že sme prišli. Ako vám chutí? Veľmi dobre. Dobrý nápad. Áno. Máte mačky? Máme sa mačky. Milovníci maček. 3 mačky. Tak odsúva pokusrov mačky. Ochutnali ste niečo? Zatiaľ nie. Áno, jeden koláčik od Alenky. Zatiaľ nič iné. Alenka, ideš tam niečo. Ako sa volajú vaše mačky? Prvá je Lily, druhá je Minu, tretia je Satín a štvrtá je Carmen. Máme mačku, máme kocúrika, Činduška. Čierneho, helovínskeho kocúrika. Ako sa vám páčil tento krst? Veľmi pekné. Som rada, že som sa sem dostala, že som nebola lenivá a zbyla zadok. A čo sa vám najviac páčilo? Všetko. Aj fotky, aj výstava, aj program, aj knižočku som si kúpila, takže som rada, že som prišla. Ďakujem. Ako ste sa dozvedeli o akcii? Cez Facebook a ešte k tomu som poprosila o všetkých mačkách a pozvánky. Nás teraz môžete, v decembri máte. Veľmi príjemná, myslím si, že knižka bude mať úspech.